Zoznámte sa s chlapíkom. Tento autobazár je naše bojnové pole. Nevzdávajte tento boj. Ktorý predá čokoľvek. Predajte im všetky autá. Vďaka jeho týmu. Predajte ich! Bude táto výpredajová akcia. Kto sa pritiahol krokodílov? Nezabudnutelná. Zažijete veľa zábavy. Asi som urobil kšeft. Chcem platiť hotovosťou. V neoznačených bankovkách. Kšeftári. V utorok o 20:15 na Pluske.